Tak sme prišli na to, že u nich je firemná kultúra postavená na talentoch competition, to znamená súťaživosti. A keď sme sa pozerali na to, jeho súťaživosť bola na 18. Robil všetko preto, aby vyzeral súťaživo, lebo sa to tam nosí, lebo je to základ ich kultúry, čo je pochopiteľné v takomto segmente, ale on tú svoju súťaživosť vedel reálne prejaviť aj cez iný talent. A keď sme nad tým dumali a premýšľali a hlavne adaptácii na veľa vecí prišiel. Vôbec nie samotný coaching to len vyriešil, ale len začal tú cestu. A on si to začal reálne skúšať. Tak sme prišli na to, že tam vie použiť úplne iné pekné svoje talenty, ktoré tam má. A to competition, ktoré tú súťaživosť, o ktorej mu ho rozprávali, že to je základ, tak vlastne on ju vedel nahradiť cez úplne iný talent. To boli také pekné veci, kedy sme mali možnosť vidieť, že v priebehu 3 mesiacov ten človek, keď začal robiť tie veci viac cez tú svoju responsibility a trošku vypustil tú súťaživosť a začal možno iným spôsobom fungovať cez tú zodpovednosť ako keby, tak sa mu zvýšili aj reálne čísla. A teraz nie že čísla firmy, ale reálne čísla v províznom systéme aj v jeho plate. Tam som si povedal, že wow, že toto stojí za to, že aká malá vec dokáže človeku zmeniť presne to presvedčenie a následne zmení aj celý motív.